Dobrý večer. Takto, ja som minulý týždeň rozmýšľal a som si to zapamätal, lebo to nerobím často. A ja som tak ako zvažoval, že prečo sú tie ženy také ako iné. Hej, že prečo? A som nezistil, lebo bola streda, som mal krv úplne inde. Tak som ako zvažoval, že si zakúpim publikáciu a hneď som to aj urobil. To ma zaskočilo, lebo čakal som také niečo tenšie, ale bolo to dosť hrubé. Ale ma to zaujalo, už nadpis. Si vrajím, nadpis je silný, na čo čítať knihu, hej? A tam bolo napísané, že muži sú z Marsu a ženy sú z tej druhej tyčinky, neviem. A to je presne pravda, hej? Lebo to není len tak jednoduché. Začal som to tak nejak skúmať. Viete, dnes sa to stalo, hej, tak človeku sa stane, že má ženu a potom aspoň je čo ľutovať. A ja som tak minulý týždeň prišiel domov z práce v nedeľu. Je pravda, že som vyrazil z práce v piatok, ale som sa zdržal. No a prichádzal som domov, si vravím, zaklopem, však je víkend, kľúče som stratil, takže zaklopal som, otvorila mi žena a hneď, ale okamžite som vedel, že niečo inak. Viete, tá tvár, ktorá väčšinou ako hrá všelijakými takými mimickými svalmi, dá sa povedať, že aj betónový múr má viac výrazov, hej? A stála za tým prahom a zrazu som cítil, že obývačka už není moje teritorium. Hej? Žena, jasné, body language, hej, takto ruky. A žena okamžite začne rozprávať. To je na ženách dobre, hej. A hovorí, bola som vonku. Ako, takto ženy môžu chodiť von, však sa dokážu vrátiť, hej, ale... Ide o to, že v momente, ako ženy opustia byt, začínajú sa socializovať, hej. A vlastne zbierajú informácie. A to už pri vchode už vedia všetko, hej? Neviem, na čo chodia do mesta. No ale, teda už toto mala všetko zistené a hovorí mi, počúvaj, ja som bola vonku, stretla som Gitu, ona stretla Karola, samozrejme už pri Gite som nechápal. A ja som sa dozvedela, že minulý rok, keď si bol vonku s Karolom na rybách, že ty si bol vlastne s Ondrom pič. Dámy, ženy, teraz by som chcel na vás apelovať, hej, že rok dozadu, hej, muži to majú tak, že čo sa stalo včera, zhltla história, hej. No a to by som prijal, že žena by povedala, no a už to viem, poď večerať, hej. Nie, lebo ona tam stojí ako Gandalf s tou palicou. You shall not pass. No a čiže človek rozmýšľa, že čo by tak teda ako mohol. A vtedy samozrejme príde zaklinadlo, hej. Chcem počuť vysvetlenie. Takto, vravím, že si nepamätáme ani čo bolo včera, čiže v tom momente, dámy, aby ste chápali, čo sa mužovi začne diať v mozgu, v prípade, že ho vlastní, hej. Ak ho nevlastní, je tam háčik a visí na ňom miecha, ale bavme sa o mužovi, ktorý má mozog, hej. Muž vtedy v panike vchádza do mozgu. Vidí pred sebou 15 miliónov zásuviek, šuflíkov. A v nich sú spomienky a veci. On túži tej žene dať odpoveď. Akúkoľvek. Vygenerovať príbeh, hej? A vtedy začne hľadať. Čo by som jej ponúkol? Hľada, lenže v ženinom svete to vyzerá takto. Áno, sme pomaly, hej? No a dámy, ženy, vy si uvedomte, že vtedy my začíname tvoriť realitu na novo. Pretože pravdu už dávno nevlastníme, hej? Čiže tiež nemáme veľa času rozmýšľať. Vlastne až keď to hovoríme, je šanca počuť, čo sme mysleli. A to už je neskoro, hej? A práve vtedy, keď ste skončili ten príbeh, počujete na schodoch zlovestné zvuky. Ide svokra. S tým sa úplne nerátalo, lebo svokra, keď prichádza, hneď sa pýta, čo moji, čo sa deje? Žena jej všetko vysvetlí a vy zrazu ste pri tom, ako musíte nanovo vymýšľať príbeh, lebo ste nemali v pláne ten predošlý si zapamätať.
Čiže žena má dve verzie reality, hej? Viete, neviem, či viete, aký je najlepší darček pre ženu. Poznáte to, že záchodový zvon? Taká tá vec na záchod gumená. Vôbec neposielam ženy na záchod. Najlepší darček je to preto, lebo ženy milujú vyťahovať staré sračky. No. A preto sa rozlúčim s vetou, ktorá je naozaj hodná toho, aby si ju niektorí muži vytetovali na rameno. Dámy a páni, nezabudnite, že aj hádka je čas strávený spolu. Ďakujem pekne.